No takže, premenúčka.sk, rozhovor s Luciou. Lucia je okrem iného skvelá kuchárka a vynikajúca blogerka. V čom ste lepšia? No, tak ono to asi ide ruka v ruke jedno s druhým, tak nedokážem povedať, že čo je lepšie alebo horšie a či je vôbec niečo dobré, ale tak jedno s druhým ide o to, že čo človeka baví. A v čom sa cítite vy pohodlnejšie? V kuchyni. My sme vašu kuchyňu nevideli, takže čo ste robili v kuchyni? Čo ste majstrovali? No, celý deň dnešný začal ešte ráno doma prípravou, kde som si pripravila doma celozrnú špaldovú vianočku. Tu som ju potom ponatierala maslom a ešte som pripravila mätové mafiny. Tie sme vlastne robili aj tu. Plus som ešte piekla domáci celozrný špaldový chlebík, na ktorý sme tu urobili nátierku z brínze a jarnej cibulky. A ešte som robila taký bezlepkový koláčik s želatinou z bazového sirupu. Bezlepkový koláčik nie je až tak bežná vec. Čím je ten bezlepkový koláčik zaujímavý? Ja sa vo svojich receptoch snažím výjsť ústrety aj alergikom, či už na mlieko, alebo na múku, alebo na vajíčka. Niektoré recepty robím vyslovene s tým zámerom, že urobím bezlepkový, urobím bezlaktózový a tak ďalej. Takže nájdu si u mňa aj alergici vlastne to svoje. A čo je na tomto koláčiku zaujímavé, chcela som ho urobiť úplne bez lepkovej verzii, pretože bazový sirup je zaujímavý, teraz v tomto období kvitne baza, dá sa urobiť aj doma sirup. Tiež mám nejaké recepty u seba na blogu a hovorila som si, že prečo to nevyužiť a do takej miery, aby to mohli aj celiatici vyskúšať. Takže preto bezlepkový. Dobre, toto všetko nájdeme aj vo vašej prvej knihe, niečo o nej povedzme a potom aj o tej druhej, ktorá je v príprave. Áno. Tak prvá kniha sa vlastne realizovala minulý rok, vyšla na jeseň minulého roku a v priebehu pol roka, na moje veľké prekvapenie, sa vypredal celý náklad a teraz v máji, tento týždeň, bude dotlač knihy, takže už bude distribuovaná aj do knihkupectiev, kde si ju bude môcť všetci opäť zakúpiť alebo prelistovať, kto má záujem. No a druhú knihu teraz pripravujem, vlastne už je tak povediac hotová. Už teraz to má v rukách grafík a tak ďalej, takže už vlastne sa vyrába. Čo v nej nájdeme, v tej druhej? Prvá kniha... Také promo. Prvá kniha je rozdelená podľa denných fáz na raňajky, domáca výroba je tam a tak ďalej, obed, polievky, hlavné jedlá s mäsom, hlavné jedlá bez mäsa, dezerty s múkou, dezerty bez múky, potom sú tam aj nejaké sviatočné recepty, čiže vlastne všetko je v tej prvej knihe a v tejto druhej knihe budú len koláčiky. A to už či bezlepkové, alebo lepkové, alebo s ovocím, bez ovocia, pečené, nepečené, akékoľvek, takže tá bude čisto koláčiková. Čiže v prvej nájdem aj mäso, v druhej mäso nie. Tak, presne. Dobre, poďme sa venovať blogom. Moje jedlo je váš blog. Čomu sa najradšej venujete a všeobecne niečo o tom blogu? Najradšej sa venujem koláčikom, preto som sa po príprave na druhej knihe veľmi potešila. Dajme teda tie koláčiky, ma najviac bavia vymýšľať a tak všetko. Ja sa nejako nezameriavam, že vegetariánske alebo nevegetariánske. Ja tak čo príde, na čo má človek chuť, čo vidím pekné v obchode, to využijem a niečo z toho vždy vymyslím. Jak som tu čakal, vy ste takto prešli popred mňa, ja tak pozerám, hovorím si, ako môže takto krásna žena tak dobre variť? Ďakujem pekne. No, takto no. Čo na to partner? No, tak myslím, že je spokojný, ale on je veľký gurmán sám o sebe, takže on tiež je veľmi šikovný v kuchyni. Len v kuchyni? Sme gastronomický portál, v kuchyni je šikovný? Keď tam nestojím ja v kuchyni, tak tam stojí on a úplne perfektne vie navariť, vymyslieť, takže sa doplňame. Čo vymyslel naposledy? Naposledy vymyslel hovädzie mäso a k tomu boli baličkované zemiačiky a sú aj na blogu. No na parádu. A už je v hlave nejaká myšlienka tretej knihy? Je. Aspoň jedno slovo. Mäso. Dobre, super, ďakujem veľmi pekne. A čo všetko ste to už ochutnali? Ochutnala som kačku, lokše, a teraz som mala naposledy kúsok z brinzových halušiek, boli výborné, skoro ako moje. Takže všelijaké dobroty sú tu. Výborné.
My chlapci z Liptova ich vieme oceniť, takže jedného dňa ochutnávam aj tie vaše. Ďakujem veľmi pekne, no a krásny zvyšok víkendu. Ďakujem.